Caro, Karolina, poď. Poď pekne, poď. Tak si pekne. No ešte sa nemotkať a bude to dobre, že? Vy ste zase štyri strany. Poď tu na ľavo. Alebo chodí na ľavo, tak poď aj ty. Karo. No čo, až komu sa? Fénka ešte mladúčka. No. No už na teba nemá nervy, poď. Poď. Karo, haló. Poslúchať musíme. Poslúchať. No poď.